Dňa 28. februára 2014 sa na našej škole konalo školské kolo súťaže stredoškolskej odbornej činnosti a spolu bolo odprezentovaných 15 prác. Výsledky prác boli predložené k odbornému posúdeniu komisií v zložení magisterka Zdenka Balajová, inžinier Pavol Pavlus, inžinier Milan Milučký, inžinierka Alena Cinková a inžinierka Katarína Rudincová. Žiaci si obhajovali výsledky svojej dlhodobej práce. Komisia sa preto zhodla na tom, že práce mali výbornú úroveň a prezentácia prác zo strany žiakov bola taktiež dobrá. Súťažné práce boli odprezentované v odboroch matematika, fyzika, poľnohospodárstvo, strojárstvo, didaktické pomôcky a ekonomika a riadenie. Žiaci boli na konci súťaže odmenení vecnými cenami.